Základné školy tak už vedia, koľko nových prvákov im v septembri pribudne. Komenského otvorí 3 triedy so 73 deťmi, 2 triedy so 45 prvákmi budú na Levockej. Rovnako 2 triedy a 33 nováčikov si pripíše aj jediná cirkevná škola v meste. Základná škola s závodou ráta s jednou triedou a 41 detí majú zapísaných aj v Podsadku. Tam počítajú s troma triedami. Aj keď sa ešte tieto čísla môžu upraviť, s veľkými zmenami už školy nerátajú. Tento týždeň začalo mesto svojpomocne s pracovníkmi cez projekt Úradu práce Šanca na zamestnanie s úpravou chodníka pri rozvoji smerom k bytovkám. Stalo sa tak na žiadosť občanov, ktorí by chceli túto skratku na pešiu zónu opäť využívať. Betonové kocky, ktoré tam pôvodne boli, sa totiž zosunuli do pôdy a po daždiči v zime bol prechod nemožný. Po súhlase majiteľa predmetných pozemkov sa tak za minimálne náklady začalo s osádzaním betónových kociek s rozmermi 50x50 cm. Už po 15. krát môžu Slováci rozhodnúť, komu venujú časť svojich daní. Zamestnanci majú na podanie vyhlásenia o poukázaní 2% dane spolu s potvrdením o jej zaplatení čas ešte do 30. apríla. O nepriamu pomoc z verejných prostriedkov sa uchádzajú aj subjekty z okresu. Pomôcť tak môžeme neziskovkám a občianskym združeniam z oblasti zdravotníctva, školstva, kultúry i športu. Zoznam príjmateľov spolu s tlačivami a informáciami je k dispozícii na www.rozhodni.sk.